ani po týchto eurovoľbách nenastanú žiadne nejaké, zatiaľ to tak vyzerá, že nenastanú žiadne nejaké dramatické zmeny. Myslím v tom Európskom parlamente, a ak Európsky parlament bude znova v podobnom zložení, a zatiaľ vyzerá, že nenastali revolučné zmeny. To je to podstatné. Nenastali revolučné zmeny. Uvidíme, aké budú tie frakcie, a uvidíme, či zase tí socialisti, zase tí všetci akože budú tam piecť tú svoju polievočku a budú si tam držať, ako by som povedal, oni robia únijnú politiku, ktorá je proti národným štátom členských štátov Európskej únie. Toto je to problém, lebo Európska únia je úhlavný nepriateľ národných štátov Európskej únie. Európska únia je úhlavný nepriateľ. Keďže Slovensko je tiež, povedal som národný štát, Slovensko je tiež členom EÚ, tak našim úhlavným nepriateľom je bruselská politika európskych tých politických elít. Samozrejme, že keď budete počuť niektorých našich europoslancov, tak tí sú celí nadšení z toho Bruselu. Niet väčšieho ničiteľa národných štátov, ako je politika Európskej komisie, ako je politika Európskej únie. Oni, tá ich centralizácia, federalizácia, to je všetko proti národným štátom? No, tak uvidíme, ako dopadne federalizácia v rámci Európskej únie. Nechajme sa prekvapiť, ale to si môžeme nechať do ďalšieho videa. Ako budú pokračovať frakcie k tendenciou k federalizácii? No, priatelia, takže máme tu záver. Po 4 hodinách. Dali sme to na takú veselšiu. Mirko a Mirko mali dialog. Chcela som sa s Mirom porozprávať, zase som sa nemohla. Na záver máš priestor, ideš. Tešíme sa na vás na budúce. Budeme sa baviť o federalizácii potenciálnej v rámci Európskej únie. Poď, žiadne, že čo na budúce. Teraz ideš. Teraz ideme, veď vrajme, o čom sa budeme baviť. Musíme sa na to psychicky pripraviť. Ja by som bola rada, keby ľudia do komentárov písali, že či si myslia, že tá federalizácia bude v rámci Európskej únie. Vieš, že či vôbec ľuďom dochádza, aké tendencie sú stále v tých frakciách. Že či ľudia nezaspali na Vavrínoch a nemyslia si, že keď boli európske voľby a akože vyhrali myšlienky politikov, že či to bude v ich prospech národných štátov. Vieš, či si to ľudia tak nemýlia, trošku nezaspali na Vavrínoch. No, problém je v tom, že ľudia veľakrát podľahnú tej reklame a tým politickým narratívam predvolebným. Myslíš, že to bol populizmus? Bol to populizmus, lebo... Alebo politika možného. Tak to vám poviem. Tí progresívci, to, čo oni hlásajú, tak to potom aj robia v tej Európskej únii. A... Že sú konzistentní v tom, čo tvrdia. Je to škodlivé. Ale až tak veľmi neklamú. Ale je to škodlivé. Tak preto majú takú veľkú voličskú základňu. Možno, že áno. No a prečo si myslíš, že oni majú tak stále stabilnú voličskú základňu? Prečo? Lebo si podchytili stredné školy, podchytili si celú mediálnu sféru, majú obrovské, nekonečné, multimilionové zdroje na tú mediálnu podporu, školskú podporu a tak ďalej. Dosadili si na isté ministerstva typu školstva, istých progresivistických politikov. Dosadili si do rôznych, ak to tak môžem povedať, mimovládnych a iných štruktúr presne tieto progresivistické, čo mám to nazvať, živly. Progresivistické živly. A tým pádom vedia robiť mediálnu propagandu, vedia robiť mediálnu reklamu. Oni aj tomu Ivkovi spravili také, že to vyzerá, že aký on je fantastický politik. Mediálne to robia lepšie. Oni to robia tým hollywoodským štýlom. A mladšia generácia a časť generácií, ktoré teda pozerajú len ten mainstream, tak oni tomu hollywoodskému mediálnemu spracovaniu podľahli. Mhm. A teraz je pravda, že málo vidno europoslancov, ktorí šli za progresívne Slovensko. Sú na dovolenke, však leto. A naozaj? Tak poďme na tú pláž. Vamos a la playa. A la playa. Stretneme sa v Paname a Kostarike, prípadne zaletíme trošku dole do toho Ekvádoru, Kvito. A Korziku. No, a Korzika aj túto chvíľku. Pôjdeme obzerať nejaké pamiatky. Nie, ale počujem, Korzika nie je zlá, vieš prečo? Pôjdeme pozrieť. Mne sa nepáči Korzika. Prečo? A tam sa narodil Napoleon. Ani Sardínia. Zase tí diktátori novodobí. No prečo? Napoleon sa narodil na Korzike, tam v hlavnom meste, parada. Tebe sa nepáčia pláže v Korzike? Na Korzike? Ani Sardínia. Nie? Nie, ale veď Sardínia to je raj pre bohatých ľudí. Sardínia je taká... Tak jediné, čo tam sú pekné plameniaky, ale asi... Sardínia nie.
A nepomínala si to s nejakým iným ostrovom? Nie, nikdy sa to proste nepáči, no. To ja som nejaká divná, mi sa veľmi málo veci páči. A Sicília? Ináč tam má teraz problémy s vodou, na severe zase problémy s vodou. Ja by som si mala vybrať, že Sicília, tak idem radšej do Chorvátska. To ti poviem úprimne, vážne. Neviem, mne tam niečo na tom vadí. Mafia. Ale nie mafia. Špina. A počúvaj, čo to ty máš za tú handričku okolo hlavy? Som upratovačka, preto mi vadí špina. Špina! Vidíš, toto slovo poznám. Nepoznáš to slovo špina? To ten ex-kamarát z Londýna ti hovoril. Neviem, zabudla som radšej. To nemala psychické problémy. Ale on ti vypisuje, on je tvoj tajný ctiteľ. Hej, a kde? No všade. Ale no, on má taký vulgárny slovník. Tak možno má nevypovedané nejaké veci, ktoré chcel vypovedať, ja neviem. No. Jak každý, máme 24 hodín, aby sme sa chovali slušne k ľuďom. Môžeš ich využiť alebo zneužiť. Ja som si vybrala chovať sa slušne k ľuďom. No, takže, priatelia, naozaj je tu záver. Dačo sme si povedali, po niektorí... Hej, sedím tu 2 hodiny a len sa pozerám do mlba. No, ale však... Ako na miske. Myslím si, že nová moderátorka, ktorá sa nám tu chcela votrieť, na moderátorskej pozícii zlyhala. Nie, nie je vhodná. Nie je vhodná. Nie, neberte ju. Neplaťte ju. Vôbec ju neplaťte. Počúvajte ma. Toto je zaujímavý narratív, lebo je tu všetko free gratis. To znamená, ja od Západoslovenského televízie som nedostal ani korunu. Ani nedostávam ani korunu, nič, absolútne. Je tu na báze... Robíme to preto, čo vám stále hovorím. Poskytujme ľuďom informácie. Vy keď chcete, si to vypočujte, keď nechcete, si to nevypočujte. Kto chce, zapnite si nás, kto chce, vypnite. Problém je, alebo výhoda je v jednej veci. My vám tie informácie poskytneme. Ak máte tú podporu, že nám to chcete aj napísať, kľudne nám do tých komentárov píšte. Píšte aj Alex na TikTok, na Telegram a tak ďalej. Píšte aj mne, ako obrovské ľudí množstvo mi píše. Ospravedlňujem sa veľa ľuďom, ja naozaj nestíham odpovedať, lebo nie je možné v ľudských silách, lebo niekto si myslí, že keď mi napíše on, že ja som povinný niekomu odpovedať. Nie je možné to ani z časových, ani energetických dôvodov akože komunikovať s takým množstvom ľudí, aby ja nemám žiadnych adminov, nemám nikoho, kto by za mňa písal, nemám ani troch asistentov, nemám ani žiadnu nejakú podporu, ani nič. Čiže ja môžem jedine ako ja, Miroslav Kamenský, s vami komunikovať a tým pádom nie je možné, aby ja som to vôbec akože zvládal. Takže všetci, aj tí, čo ma kritizujete, aj tí, čo mi fandíte, aj tí, čo ma chcete pozerať, nechcete pozerať, komu stíham, odpoviem, komu nestíham, ideme ďalej. Tam sú obrovské množstva komentárov, ktoré nie je možné na ne reagovať. A ten, kto sa urazil, že vy ste mi neodpovedali, nech sa páči. Akože ja stále hovorím túto dôležitú vec, ľudia. Ale si vďačný za každý komentár. Jasné. Som teraz bola, že to určite nejaká sebareflexia, že treba si vypočuť iný názor, aj keď... Jasné, ale slušnou formou komunikujte. Ja si myslím, že keď budú slušné komentáre a bude čas, tak sa dá na to aj odpovedať niekedy, vieš. Ne, tak nemôžeš odpovedať celý deň, veď máš aj nejaký súkromný život, vieš. Nie, to sa nedá na také množstvo komentárov odpovedať, lebo to by si musel všetko nehať tak a potom len odpovedať. Áno, ale keď ti chce dať niekto že relevantnú kritiku alebo pochvalu, tak ako si povedal, môžete napísať na mail, ktorý je verejne dostupný. Jasné. Takto, tu treba vysvetliť jednu vec, že... Sú politici, ktorí majú, dajme tomu, asistentov, lebo majú asistentov v Národnej rade. Potom sú politici, ktorí majú euroasistentov, lebo sú v Európskom parlamente. Potom sú, ja neviem, isté štátne funkcie, kde oni majú ľudí, majú celé mediálne týmy, ktoré sa môžu tomu venovať. No ale ja som nie že v tej pozícii, ale ja nemám takéto ansámble. Ja práve preto, že považujem tú nezávislosť svoju takú, že... Môj názor je môj názor, nie je to názor môjho asistenta, nie je to názor nejakej mojej mediálnej skupiny a môj názor je taký, aký je. Veľa ľudí ho chváli, veľa sa s ním totožňujete. Prečo nás toľko ľudí pozerá? Máš veľmi veľa informácií, kontroverzných. Kontroverzných? Tak asi áno, keď to ľudí pobúruje. Tak niektorí sa z toho tešia. Asi dávaš asi ako jediný toľko informácií z ukrajinského frontu? Myslím si, že... Tá téma taká stále zaujímavá? Furt to ide. Akože
My s Peťom Sabelom dávame raz týždenne tú Ukrajinu a stále to ide. Tam sú stále, môžete sa povedať, tam sú 100 tisíce sledovaní. Priemerne tá Ukrajina má 70 tisíc, 60-70 tisíc. To sú vysoké čísla, pozrite si iné alternatívy. Myslíš, že čím to je? Že to nebežia tie informácie v mainstreame? No, my dávame iné informácie, ako dáva ten mainstream. To znamená, a čo je paradoxné, tí ľudia, nenaplnili sa tie predstavy, kto povedal, že veď, ak sa bude každý týždeň dávať ten ukrajinský front, ľudí to prestane zaujímať. Vôbec ich to neprestáva zaujímať. Tá sledovanosť toho ukrajinského frontu je stále vysoká, stále veľmi no, vysoká. No a teraz je otázka, že či ich teší ľudské nešťastie, alebo sa boja. To by ma zaujímalo celkom, vieš, lebo to sú také dve skupiny ľudí. To by som vylúčil, to prvé, čo sa povedala. Akože nie sú, hej, že vojnoví štváči, že skôr sa boja? Že aby hľadávam informácie. Áno, lebo väčšina našich sledovateľov zatiaľ, čo vychádza, tak sú ženy a tie ženy sa viacej zaujímajú o ten vojnový konflikt, nie preto, že by ich tá vojna bavila, ale preto, že sa, sú starostlivé, majú mužov, deti, synov a boja sa viac, chcú mať informácie iné, lebo ten mainstream to stále dáva, čo robí mainstream, veď Ukrajina 2 roky vyhrávala. Mainstream 2 roky táral o tom, že Ukrajina vyhráva, dokonca akože zlyhala tá ich ofenzíva ukrajinská a tá zlyhala od toho 4. na 23 do konca roka 23, ona zlyhala už na jeseň 23, už máme leto 24, vidíte, v akom je to stave. A napriek tomu, že na tú Ukrajinu sa naválali stovky miliard dolárov, tak Rusi postupujú. Toto je problém a len čo dojde ten ľudský faktor, lebo Ukrajina stále bude dostávať možno tú muníciu, tanky, diela, dostane F-16 a uvidíme, aký počet dronov dostane a tú muníciu do dronov. Tá rozhodne podľa mňa tú vojnu, ale je tu jedna vec, ktorú Ukrajina už nemá. Ľudský faktor. A tu je toto, čo nesúhlasím s tým, čo tu istý pán predseda Národnej rady hovoril, že nie je možné, aby sme boli do tej vojny zatiahnutí. Ja neverím týmto politikom na čele, že oni už toľko naklamali pred voľbami o tej Ukrajine a úplne iné veci robia. Tak žiadnemu politikovi nemôžeš veriť. Prečo by si mu mal veriť, bo fandiť? Musíš ho kontrolovať. To je, myslím si, že veľmi racionálny postoj, nie? Myslíš, že by človek mal byť fanúšikom akéhokoľvek ale politika? Nie, chápem, že slepo, lebo niekto je taký, hej, že sme šťastní, že vyhrala nie, teraz vládna koalícia, že trošku reality aj k tým nie, občanom, vieš? Nie, tu chýba tam istá aj politická realita, aj tým našim. Niekedy mi to tak pripadá, že voliči na Slovensku, oni si viacej informácií získajú a sú možno pod väčším takým mediálnym tlakom pred voľbami, v tom predvolebnom období. Potom oni buď sú spokojní alebo nespokojní s tými voľbami a potom ako keby ubrali a už zrazu ako keby sa nekontrolovalo alebo nepočúval, oni si povedia, toto nám povedali o tej Ukrajine, tak my sme spokojní. A za ďalší rok tí politici robia úplne iné. A už oni nesledujú, že čo, povedal by som, ich zvolení predstavitelia, že oni mnohokrát toto hlásili o... Viete, tu je taká zaujímavá jedna situácia. Ak sledujete pána Harabína a jeho výroky, tak on konkrétne kritizuje týchto politických reprezentantov zvolených v parlamentných voľbách, prezidentských aj eurovoľbách. Mm-hmm. A konkrétne kritizuje, že čo, kto, ako, kde sľuboval a kto, ako sa správa a on to dokonca musí tam mať nejaký tým ľudí, lebo tam tých informácií je veľmi veľa, čiže voľa k tomu to musí dávať dokopy. A on konkrétne kritizuje, že toto hovoril pred voľbami a teraz toto povedal vo Washingtone. Toto vravel v marci. Má to sledovanosť? Ja som to nevidela. Má to sledovanosť, ale nie je to nejaká... Či je to už tak, akože pasé? Že každý politik alebo predstaviteľ akýkoľvek verejný má určitú životnosť, že či to už nie je za hranicou toho, čo... Dobre, keď si sa spýtala, je tu jeden taký zaujímavý moment. Lebo ja som mal s pánom Harabinom 5 rozhovorov, keď boli tie prezidentské, no tie voľby a tak ďalej, a to vôbec tá kampaň. Takto sme sedeli v tom štúdiu, poznám jeho názory, hej. Osobne si myslím, že on je výborný trestný právnik, akože podľa mňa expert na trestné právo. S tým, že čo sa stalo po tom prvom kole. Teraz to je podstatné, lebo tam sú už tie konsekvencie, ktoré nastali, že kde nastal odliv sledovanosti. Ja som už vtedy hovoril, keď boli za mnou istí ľudia, hovoril som, že uvedomte si, že
tá trajektória sledovania a popularity pána Harabina ide dole, klesá. Čiže on nebude mať, ja neviem, 14%, čo mal v roku 2019 a nebude mať tie 100 000 hlasov, hej. A nakoniec sa ukázalo, že tie percentá boli okolo 11%, teraz v roku 2024, čiže nižšie. A bolo tam aj o niekoľko desiatok tisíc menej hlasov. Nenaplnilo sa ani toto, čo pán Harabin niekoľkokrát opakoval, že v roku 2019, keby Marian Kotleba sa bol vzdal, Marian Kotleba mal v tých prezidentských voľbách 10% v tom prvom kole, 222 tisíc hlasov, hore dole 1000 hlasov, hej, ale cez 220 tisíc hlasov. Lenže ja som povedal, že takáto matematika nikdy nefunguje o 5 rokov a nemôže sa jednoducho zrátať, nemôžu sa zrátať tie hlasy, lebo pán Harabin vtedy vysvetloval, že keby sa bol pán Kotleba vzdal a tých 220 tisíc hlasov by tých ľudí volilo pána Harabina, takže by sa pán Ševčovič nedostal do toho druhého kola a on by bol kandidátom alebo protikandidátom pani Čaputovej. A ja hovorím, reku, takáto matematická jednoduchá matematika nefunguje, ale viete prečo? Ja som stále hovoril, ale veď jadroví voliči pána Harabína a pána Kotlebu, veď to sú rozdielni voliči. Istá skupina môže mať tie prieniky, ale určite nie je tak, že by tam bolo tých 200 tisíc hlasov naviac. Lebo jemu chýbalo, jemu tí Kotlebovi voliči chýbali. A nezabudnime, že v tom roku 2019 tam mal aj pán Krajňák nejakých 60 tisíc hlasov, boli tam aj nejaký pán Kmelabra nejaké hlasy. Neboli také priepasné rozdiely medzi tými prvými štyrmi, ako bolo teraz. A čo si myslíš po tom vlastne prvom kole a tom takom zvláštnom, nešťastnom rozchode s jeho tímom volebným? No práve tam nastala tá jedna situácia, čo... Či to je také akože neodhadnutie situácie, alebo... Nie, tam je to inak. Voliči po tom prvom kole prezidentských volieb, myslím teraz, voliči pána Harabína, oni očakávali, že je prirodzené, aby teda nevyhral Ivan Korčok, takže on a jeho voliči by mali podporiť toho pána Pellegriniho. Kdežto pán Harabín nikdy nevyjadril podporu ani jednému, ani druhému, myslím tú politickú. On v podstate celú prezidentskú kampaň mal postavenú, že bojoval proti všetkým. On mal kritické názory na všetkých a nastala tá situácia, že po tom prvom kole, keď tie 100 000 jeho podporovateľov verili jednej veci, že on teda by mal vyjadriť nejakú verejnú podporu pánovi Pellegrinimu. To pán Harabin nepovedal a doslova sa vyjadril aj kontra. On sa tam vyjadril kontra. A potom nastal ten obrovský odliv jeho voličov, lebo tí ľudia, oni... Kým pán Harabín si zachoval tú konzistentnosť, že ako bol pred prvým kolom, on bol aj po prvom kole. Že nie je to ego, ale je to konzistentnosť v tých názoroch. Ale je tam to ego. Tam pán Harabín zase v tejto situácii, ja nevrajím, že mal zdieľať tie názory, či už pána Pellegriniho, alebo nejakú politiku, ale tam boli to zlomové momenty. A ukázalo sa, že tí voliči, či už aj pána Harabina, lebo ak mal pán Peter Pellegrini v tom prvom kole prezidentskej voľby 770 tisíc hlasov a v druhom 1 400 tisíc, tak je jasné, že zabrali v prospech pána Pellegriniho aj voliči pána Harabina. A najdôležitejšia je táto jedna vec po tom druhom kole. V ostatných voľbách prezidentských s výnimkou jedných volieb, tak vždy by 1 230 000 hlasov, ktoré získal pán Korčok, vždy by stačilo na prezidentský úrad. Teraz to nestačilo. Čiže voliči masovo sa pridali na tú stranu Petra Pellegriniho a zároveň tie kontroverzné vyjadrenia, tak ich vnímajú voliči, ktorí dali hlas pánovi Petrovi Pellegrinimu ako prezidentovi, tak v podstate oni tie vyjadrenia pána Harabína neprijali. A výsledok bol ten, že aj jemu nastal istý masový odliv či usledovanosti alebo istej aj voličskej podpory. A ak by bola na budúce nejaká takáto kandidatúra, tak ak predtým to bolo 14%, 11%, tak možno teraz to bude, ak sa bude diať také niečo, tak to možno bude 5%. Ale osobne si myslím, že keby pán Harabín bol kandidoval na kandidátke nejakej strany v eurovoľbách, tak by mal, určite by bol europoslancom a mal by vysoké čísla, len nemohla by nastať tá peripetia, ktorá nastala po tom prvom kole. Tam nastala veľká kontroverzia medzi tým, čo hlásil pán Harabín a čo chceli voliči. Hej.
Pán Harabin si išiel svoje a voliči chceli tú verejnú podporu pána Pellegriniho proti tomu kandidátovi Ivanovi Korčokovi. A toto z úst pána Harabína nenastalo. Takže... Takže som zvedavá, keď bude mať toto video ohlasy, lebo sme tu rozobrali asi každého, ale len v dobrom, priatelia. Ale však... Žiadna nenávisť, akože len v dobrom, ale to je také konštatovanie. Vlastne my sa rozprávame o tom, čo sa nás pýtajú dosť často fanúšikovia, alebo teba ľudia niekde v komentároch, alebo v mailoch. Podľa mňa prirodzené veci, na ktoré by sa možno že radi spýtali. Ešte sa často pýtali na rozhádanú alternatívu, a to si nechajme na budúce. To veľa ľudí zaujíma, tá rozhádaná alternatíva, nie? A vieš čo, ja by som ju nenazval, že je rozhádaná alternatíva. Nie? Ja by som to nazval inak, že je istá časť alternatívy, ktorá, ja to volám, že to je alternatíva vládnej koalície. Úha, toto zase bude priečné video. Alebo to bude alternatíva prosmerácka. Lebo ak niekto v tej alternatíve stále len preferuje Smer, ak niekto len smeráckých tých politických kandidátov preferuje, tak potom nech mi nehovorí, že nie je to prosmerácká alternatíva. A to nič nie je proti tomu Londýnu, hej? Ale tak sa to dialo. A takisto aj isté alternatívy, ktoré teraz, ako by som povedal, niekto si letí do Indie, potom do Južnej Kórey a tak ďalej, čo znamená a participuje na tej vládnej koalícii, tak alternatíva má byť alternatívou voči niečomu. No a tu asi tá časť alternatívy sa stala alternatívou vládnej koalície iba proti, dajme tomu, progresívnemu Slovensku. Hej? Mm-hmm. Len potom celkovo tá alternatíva, ktorá je taká provládna, alebo tá alternatívna scéna vládnej koalície, oni ubrali z toho národného a vlastneckého poňatia to, čo sľubovali pred voľbami a to, ako to teraz plnia, s tým, že myslím si, že takto, ináč ja zatiaľ mám pochvalu pre pani ministerku kultúry, lebo myslím si, že tam bolo treba sprejiť tie čistky a bolo treba troška iným smerom. Som za to, aby sa podporili festivály, ako bola Východná, hej, teraz tam bola pani ministerka, bola tam v Kroji. Som za to, aby namiesto toho, aby parazitovali tie mimovládky a milióny ťahali cez ministerstvo kultúry, radšej nech sa budujú a teda opravujú strechy, zámky. A myslíš si, že je adekvátny taký mediálny lynč, ako robili na ministerku Šimkovičovu? Nie, to je odsúdenia hodné, čo robí táto progresivistická zločinecká. Povedal som zločinecké progresívne živly, lebo ona im siahla na peniaze. Ona vlastne spravila jednoduchú vec. Prerušili sa mnohé tie cicajúce zdroje progresivistov, kde to bolo natiahané a napríklad mnohé, tak si povedzme, LGBT projekty asi nemajú tú silnú podporu, ako predtým to bolo bežné. Hej. Takisto mnohé vyslovene antislovenské projekty, ktoré boli nejakého, povedme si na rovinu, antinárodného poslania, alebo antislovenského poslania, kde bolo len všetko európske, neviem čo všetko možné, ale vyslovene boli antinárodné, antislovenské, tak myslím si, že tieto progresivistické, škodlivé, liberálne smery teraz nariekajú, uronia také krokodílie slzy, že čo sa to všetko s nimi stalo. No, keď im teraz odpílili tú STVR, lebo už máme od júla Slovenskú televíziu a rozhlas, takže tam sa budú diať zmeny. Uvidíme, aké zmeny budú cez ten Fond kultúry. Uvidíme, aké budú zmeny. Čo všetko? Ešte by som povedal, že my nevidíme všetky dôsledky tých zmien, lebo však ja som zvedavý, čo bude dávať tá STVR. Ak tam bude dávať znova tie proamerické kidy a ten hnoj, ktorý bol antislovenský a všetky tie škodlivé, úchylné sexuálne ideológie, ak toto tam znova budú presadzovať, tak potom čo nie je vylúčené? Lebo jedna vec je, že odpília vedenie, druhá vec, ako to tam akože bude. A všetky, čo je paradoxné, tie progresivistické živly, liberálne a tak ďalej, oni ti majú všetko také antinárodné, antislovenské smerovanie, lebo oni sú proevropskí, ja neviem, prosvetoví a sú globálni a vadí im slovenská história a vadí im nejaký iný pohľad, ako majú oni a to je ten jediný pohľad správny, že pro Brusel, pro Washington, pro Európska únia, to im strašne vadí, ale
keď vadí im v tom, že oni majú tento pohľad a keď my máme nejaký iný pohľad na slovenské dejiny, a ktoré reálne boli tie slovenské dejiny, tak oni tu majú vtedy koprivku z toho. Mm-hmm. Takže tí ľudia sú vlastne hlupačikovia, hej? Keď majú iný názor. Nie, to som nepovedal. Nie, akože to oni tvrdia. Nie, oni tvrdia, že sú to ruskí troli. No, už čo si oni tvrdia, to je akože ich vec. Takto, akákoľvek kritika nech je, pokiaľ je slušnou formou. Toto je to podstatné, hej. Kritika typu, vy ste lopaty. Ale kritika asi není taká košerne voči opozitu. Myslíš, aká kritika nie je košer? Áno, kritika progresívneho Slovenska voči ľuďom, ktorí napríklad volili Smer, alebo volili ľudí, ktorí sú národne orientovaní alebo uvedomelí. Vieš, väčšinou sa ich snaží a tá progresívna časť urážať, že sú to nevzdelaní ľudia. Že či to je také akože adekvátne, sa ti to zdá? A vieš čo, my keď sme to mali na rôznych štátnych funkciách, aj menej vzdelaných, aj menej kvalifikovaných, nechcem mať, že odborníkov, ja by som to nazval nominantov politických, a to bolo za tých 3,5 roka toho covid teroru a rozdúpania právneho štátu, tak keď sme tu mali menej kvalifikované osobnosti, tak teraz, keď mi niekto z toho progresivistického krídla vyslovene má kritiku na niektoré kroky, im vadí len to, že ich odpilili od tých peňazí, že im postihujú tie mimovládkové cicajúce zdroje. Ďalej im vadí, že niekto cestuje do Moskvy, hej, akože. A ďalej im vadí nejaké diplomatické smerovanie. A samozrejme, tí progresovci, oni to majú jasné. Buďte proukrajinskí, podporujte kievskú chuntu, všetky zhubné a deštruktívne ideológie podporujte. Oni to majú jasné. Oni akože toto všetko podporujte a vtedy ste s nami. Ak máte iný názor, tak ste už náš, ako by povedali komunisti, úhlavný triedny nepriateľ. A ak máte iný názor, lebo budeme ukončiť tento rozhovor, aj, tak choďte na Telegram Miroslava Kamenského a doktor Kamienok. Tam sa dozviete také divy, že pôjdete do kolien. Priatelia, viac ako 18 tisíc, pomaly 19 tisíc ľudí ma sledujete na Telegrame. Veľké číslo sleduje na Telegrame aj Alex. Hej, ale malé. Ale teba veľa ľudí sleduje na TikToku. Asi áno. Alex dáva celkom dobré veci, ktoré je tie ekonomické. Musí sa zlepšiť z tej geografii. Zlepším sa, Mirko. Kvôli tebe sa zlepším vo všetko. Takto, vidíte, že my sa vieme aj zasmiať. Môžeme si dobliť. Vieme zo seba hlavne robiť navzájom srandu, nebereme sa až tak vážne. A jasné. Potom to veľa ľudí nevie preklopiť v tých komentároch, ale naozaj je to vtip. Hej, viete, keď sa vrátime s Alex, s tej Panami a z tej Kostariky, tak potom uvidíme, či spolu natočíme takýto rozhovor. Či nepôjdeš v truhle, papierovej. Pokým zrejšie, priatelia, koniec. Majte sa krásne. Letný freestyle sa skončil. Majte sa. Krásny večer či deň, alebo čokoľvek máte.